tomto videu si predstavíme skrutkový kompresor od spoločnosti Airpress novej generácie G3, ktorý je určený pre profesionálne dielne a priemyselné prevádzky. Súčasťou balenia sú dva rezervné kľúče a USB kľúče s manuálom. Teraz si ukážeme detailné spracovanie zariadenia. Konštrukcia je pevná a navrhnutá tak, aby zabezpečila dlhú životnosť aj pri náročnej prevádzke. Po otvorení vidíme frekvenčný menič s elektroinštaláciou. Ďalej tu máme olejoznak, výpustný ventil, potom tlakomer a následuje filter separátora a olejový filter. Vedľa sa nachádza kondenzačná sušička, ktorá je prepojená priamo s nádobou, na ktorej máme šroubenie a poistný ventil. Medzi zostavami sa nachádza rozvod stlačeného vzduchu. Po odobratí zadného krytu kompresora vidíme poistný ventil olejovej nádoby. Vyššie sa nachádza samotná skrutka, na ktorej je umiestnený vzduchový filter. Ďalej samotný motor o výkone 7,5 kW. Chladenie oleja je zabezpečené postranným nasávaním čerstvého vzduchu. Kompresor je odvetrávaný. Kompresor je vybavený prehľadným ovládacím panelom, ktorý umožňuje jednoduché zapnutie. Ovládanie nie je náročné a je veľmi intuitívne. Zariadenie je dodané na palete, čo uľahčuje jeho prepravu a manipuláciu. Kompresor príde kompletne zmontovaný a pripravený na použitie. V prípade otázok nás neváhajte kontaktovať.